Ahojte, dnes sa vyberieme do Pezínka, aby sme ochutnali miestnu vínu kultúru a navštívili zaujímavé miesta bratislavského regiónu. A keďže budeme ochutnávať vína rôznych odrôd a nerad by som sa obmedzoval šoferovaním, tak som sa rozhodol cestovať vlakom. Priznám sa, že som vlakom necestoval už nejakú dobu a je to príjemná zmena. Ideme len 15 minút a prichádzame do Svätého Jura. Aj tu by sme mohli vystúpiť a vybrať sa do malebných starobilých pivničiek, ale dnes sme sa rozhodli pre Pezínok. Cestovať by sme mali ešte cca 7 minút. Sme tu presne na čas, vlak nemeškal, takže našu rezervačku stíhame úplne v pohode. Dnešný výlet za vínom sme sa rozhodli spojiť aj s trochu kultúry. Začneme v Malokarpatskom múzeu, lebo v sebe okrem klasických expozícií skrýva aj dve prekvapenia. Prvým prekvapením je táto fascinujúca zbierka vinárskych lisov, mimochodom najväčšia v Európe. Tak teraz naozaj neviem, či som v múzeu alebo vo vinárskej pivnici. Vítajte v Malokarpatskom múzeu v Pezínku, ktoré nie je obyčajným múzeum a je to vlastne taká veľká interaktívna pivnica. Pre mňa je degustácia v prvom rade zážitok a emócia. Takže budeme sa hrať so zážitkom a emóciou. Osobne si myslím, že hudba a farba sú veľmi silné emocionálne faktory, ktoré môžu ovplyvniť to, ako sa cítiš a či ti nejaké víno konkrétne bude chutiť viac alebo menej. Dnes sme mali na pláne ešte zámok, ale myslím, že už ho nestíhame. Na zdravie. Dnes sme sa presvedčili, že víno a kultúra patria k sebe. Veď predsa vyrobiť dobre kvalitné víno je veľké umenie. Pokiaľ máte aj vy chuť vypadnúť len tak z rušnej Bratislavy do blízkeho okolia, tak zoberte aj priateľov a neváhajte. Veď busom aj vlakom je to naskok.